Knock knock guys, look who's back. Som to ja, Bushcraft and Building Patres. Dlhšie tu nebolo video. No, tak som späť. Ideme na hike, bude to dlhšie video, pôjdeme do takej jaskyne. Nebudem hovoriť presné miesto, lebo to niekto môže tam chodiť ničiť. Je to pekné miesto. Hen tam je pekná skala, posed, kamarát. Jeho Instagram budete mať tu, za chvíľku. A ideme hajkovať. Pôjdeme hen tam hore, tam potom bude krmelec pre zver. Je šanca, že možno nejakú zver aj zazreme. Veľmi veľká šanca. A čo? No. Budeme aj na vrchu vleku, ktorý je tuto. Len nie je vidno, je to za krikmi. Bude to tak, že menej komentované video. Nebudem stále kecať. Bude to, že ASMR Walking in Survival Situation. Mám tu sekeru, prák, mačetu, lebo tá jaskyňa bude zarastená, tam sa bude treba liesť. Aj strihnem. A je tu dosť bahna do ryti. A nie je to moc príjemné, tady to ísť, ale musím tam ísť. To je dôležité. Musím. Lebo moc nemám pohybu, mamka tvrdí, a že som tučný. Á, ten výhľad. A to ešte nie sme ani na vrchu. Akože z toho miesta nebude výhľad, ale nič nenarobíme. Ak pôjdeme tadeto naspäť, pôjdeme čeknúť do toho posedu hentam. Možno tam budú vystrelené náboje, ktoré ja zbieram. Ak chcete, môžete mi poslať. Už mám, že z malorážky, čo mi kamarát dal, z brokovnice, čo som našiel v lese. To som ja, chodím cez les. A mám aj slepý náboj, čo som našiel. Kde to bolo? Pri obchode, keď sa púšťal ohňostroj cez Silvester. A vytlačil som si nejaké na 3D tlačiarni. 50 kaliber, ale nie sú funkčné, je to len plast. Aj 44 Magnum a 9 mm. Aj brokovnicu ešte jeden. Ale taký menší. Nepasoval by do brokovnice. Ale prečo som zadýchčaný? No, to je dobrá otázka. Nesiem so sebou v ruksaku novom. To som neukázal ešte. Mám tam sekeru, mačetu, však samozrejme vodu. Nejaké ďalšie veci. Potom tam mám, čo tam mám ešte? Celtu, prák. Zapalovače. A jedlo nejaké. A všeli, čo tam mám. Ozvem sa neskôr, keď dojdeme ku krmelcu. Kde som? Už som pri tom krmelci. Henta, kde sme prišli. Tu je krmelec. Je tam kamenná soľ. A ideme hentade hore. Tam bude aj vlek. Potom aktualizujem. Čus. Presne hentam dole sme boli. Už sme tu. Tuto je kamarát. Tam je lanovka a poďme to čeknúť. Si pamätám, že keď som bol ešte malý, to tu bolo otvorené a teraz kvôli problémom je to tu zavreté. Aj tu bol minulý nejaký incident, nejdem presne hovoriť. Ale ako pozerám, láno prasklo. No, aha, to je tu padnuté, láno je odpojené, no, strelilo. Lebo to tu bolo už aspoň, že 10 rokov odstavené. Aha. Tuto je svah, tuto bol koniec a to aj odpílili asi. Len, alebo sa to pretrhlo, neviem. Myslíš, že by tu išli lyžovať? Lyžovať sa tu dá, ale nie je to otvorené. To len na sankách a keď sa ti chce šľapať, tak môžeš aj hore. Ideme ďalej? Pekný výhľad. A hen tam vyzerá, že aj prší. Máme tu celtu, takže ak bude pršať, natočím aj video, ako si postaviť celtu v prírode. A to bude vlastne v tomto videu, alebo aj short z toho spravím rovno. Dobre, aktualizujem neskôr. Už sme tu. Aha, na ten výhľad, tam trčí skala. A tu je to miesto nemenované. Bolo to 30 minút cesty, lebo je blato, ale keď je dobre počasie, je to aj polovica.
Dám aktualizujem, keď budeme v jaskyni. Už sme tu je to lano, tu je tá jaskyňa, nejdem tam, sľúbil som, že pôjdem, tam presne hore. No a prečo? Mám zlobu a zlé nohavice, mám riflovej látky, takže zle sa s tým ide. Ale viem už presne, že kde to je, lano je v pohode, vydržalo z 2. svetovej vojny. No a musíme sa ponáhľať, 7:30 musím byť doma na večeru, je presne, že 17:30, no a 5 hodín, 5:30, nesekaj z mačetou do dreva. A je teraz okolo, že 5:5, alebo 17:5, neviem presne. Ale 17:1, tak sa pomýlil. No ale vieme, že kde je jaskyňa, viem tam presnú cestu, je to tam aj celkom vysekané. Som minulé už bol, aj to v pohode, môžem sem chodiť na rande. Čo? Počul si niečo, čo som povedal? Presne tak. Môžeme ísť aj tady to dole, nemusím sa trepať cez toto. Ale toto miesto je pekné. Ak viete, kde to je, napíšte mi súkromný komentár. A ja vám dám like alebo srdiečko na to, ak je to pravda. Dám na všetky, ktoré aj budú zlé. Aby som to možno. Mne sa nikdy nedá veriť, to je pravda. Ale dá, ja. Keď ma dlho poznáte, môžete mi veriť. Keď ma nepoznáte, ja nepoznám vás, neveríte mi. Ja neverím vám. Tento svet je zlé miesto. Nikomu sa ti nedá už veriť. Nebež tou mačetou, lebo sa môžeš porezať. To je veriť. Nie. Ide aj Dano, takže... A bude to rýchlejšie, keď pôjdeme aj hentou cestou. No, nepršalo nám, takže... Tak, keď som to začína pršať. No, nevadí. Tak, video ako postaviť prístrešok z veľkej celty bude na budúce. Vidíme sa u ďalšieho videa. Dajte odber, like, zdieľajte. Čus!